Ďalší bod, číslo 15, návrh na nájom časti pozemku registra E pánovi Petrovi Ondrejkovi, Jarovi Hlavoníkovi, Frančkovi Hlavoníkovi, Janovi Mašekovi ako prípad od osobitého zveriteľa. Takže v tomto prípade žiadatelia požiadali o nájom časti pozemku, ktorý tvorí vlastne prístup, je to prístupový pozemok k ich pozemkom. O tento nájom požiadali z dôvodu, že na tomto pozemku vznikali v minulosti skládky odpadov, hromadil sa tam odpad, chcú sa o tento pozemok starať. Navrhujeme nájom na dobu neurčitú a nájom na 2 eurá za meter štvorcový. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pán Nad sa hlási. Podávam pozmeňujúci návrh na sumu 100 eur ročne za celý ten pozemok z toho titulu, že nájomcovia sa o ten pozemok starajú a investujú do toho vlastné peniaze. Myslím si, že je to dobré, aby mestská časť toho niečo mala. Myslím si, že teraz z toho bude mať aj tie peniaze, aj tú starostlivosť. Ak by to neprešlo, tak si myslím, že z toho mestská časť nebude mať ani jedno, ani druhé a ešte sa o to bude musieť postarať. Takže podávam pozmeňujúci návrh, ktorý znie na dobu, schvaľuje nájom na dobu neurčitú o výške 100 eur ročne. Ďakujem. Ďakujem. Ja ešte opresním, o čo sa jedná, aby ste vedeli, o aký prípad ide. Keď neviete, ide o taký prípad, že 4 domy na plachej ulici si urobili jednu rampu, ale je cesta, ich domu je cesta, a prenajali si pozemok len pod rampou na tej ceste, asi 2 metra štvorcové, za čo platili, a ostatok si vlastne potom, tam nebolo možné sa tam dostať, hej, za tú rampu. Tak sme ich vyzvali teda, aby si ten pozemok za tou rampou teda prenajali, keď tam nikto nemá prístup. Oni tedy budovali asfaltovú cestu, vybudovali, tam za tým sami, za tým prístupom svojím domom, a predtým si budovali ešte parkovisko, kde zákaz vjazdu len pre nich, možnosť tam ísť, čiže vlastne to len, oni tam môžu parkovať, tam môžu chodiť, oni sa to starajú. Čiže samozrejme to názor, nech sa páči, môžeme samozrejme to, len sa mi nezdá to, moc tá formulácia, že sa o to starajú, do toho investujú, každý si prejme pozemok v Dubravke, do toho investuje, sa stará o to, čiže to za ne taká, no niekedy si neprejme pozemok pre to, aby to dal nikomu inému, ale samozrejme, nechám na vás za poslancoch, ako chcete, či je o tento bod. Proste oni tam si robia prístupovú cestu pre seba a tuším, iba oni tam môžu, tuším, majú len oni prístup, hej, aby som vedel. Treba sa otvoriť rampu, potom tam môžete za tou rampou vyskať, za rampu otvoríte rukou, potom môžete prejsť. Ale hovorím, nechám na vás, aby ste vedeli, o čo sa jedná. Ďakujem pekne. Hlási sa ešte pán starosta. My sme sa tam boli pozrieť a tam tuším vznikli, alebo je tam priestor pre 4 vozidla, 4 parkovacie miesta. Dnes my parkovacie miesto prenajímame ročne za 221 eur. Nevím dôvod, prečo by sme túto 4 parkovacie miesta mali prenajímať, alebo to bude slúžiť na parkovanie, hej, aj za 100 eur. To je ten ďalší bod. A to sme pri tom ďalšom bude. A to je cesta za tým. Tak, beriem späť teda. Nie, áno, je to tak, že sú parkovacie miesta, potom cesta, kde je domov taká cesta, a oni si medzi tým parkovaním a tú cestu dali rampu, po ktorou si prenajali, len po tú rampu si prenajali priestor x rokov, a vlastne tam, no vždy tam môžete sa dozdíhať niekomu rampu, keď tam máte nejakú rampu, a teraz si vlastne to chcú tí páni celé upozor prenajať za tým, tých 370 štvorcov za 100 eur na rok a sú to ustávali. Ako je to pravda, že len oni tady budú chodiť, nikto tady nechodí, to je zdravé, že naozaj nikto nemá šancu tam chodiť, na čo budete chodiť niekomu inému, ale aby ste dali všetky tie veci, aby ste potom nebožili o tom, čo my viete, že komu čo prenajmáme. Je to len cesta, k ich strop, tuším, 3 domy, sú tam 3 domy, hej. A aj naozaj, to nemajú kto využívať, ani Marcel, aj keby behal, tam nebolo, tam je potom sami plodu okolo, ale ide o to, že čo s tým. Dobre, ďakujem pekne. Do diskusie sa hlási niekto ešte? Nikto, ďakujem. Podnesie návrh pána Naďa. Dobre, miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dubravka po A konštatuje a po B schvaľuje nájom na dobu neurčitú vo výške 100 eur ročne za celý pozemok. Ďakujem pekne, hlasovať. Kto je za tak návrh uznesenia? Päť za, proti. Osem. Zdržal sa. Sedem.
Dobre, teraz si o pôvodnom uznesení hlasovať. Dobre, pôvodné uznesenie. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Dubravka konštatuje, pobe schvaľuje nájom časti pozemkov výmera 375 metrov štvorcových a ten nájom je 750 eur ročne. Čiže sú to 2 eurá za meter štvorcový. Ďakujem pekne hlasovať. Kto je za také návrh uznesenia? Jedenásť. Proti. Jeden. Zdržal sa. Deväť. Uznesenie preto nebolo, čiže teraz nás čaká asi údržba tej cesty, na nás to ostáva asi a tak ďalej.